Vitajte, dnes pripravili sme najnovšie správy. Prezident Alexander Vučić sa stretol s veľvyslancom Ruskej federácie Alexandrom Bocan-Charčenkom, ktorý mu doručil list od ruského prezidenta Vladimíra Putina. Putin v liste zaželal Vučićovi šťastný nový rok a príjemné prežitie Vianoc, vyhlásila kancelária prezidenta. V Subotici bola dnes otvorená obchádzková trasa okolo mesta, respektíve posledná časť odbočovacieho pruhu koridoru 10, ktorá spojila hraničný priechod Kelébia s diaľnicou na Chorgoš a Nový Sad, a to významne odľahčí dopravu v centre Subotice. Táto novo vybudovaná odbočovacia časť má dĺžku 12 km a celková dĺžka obchádzkovej trasy, ktorá sa začala budovať ešte v roku 1999, je dlhá 24 km. Prezident Alexander Vučić dnes zdôraznil, že tento obchvat nielenže uľahčí dopravu v Subotici a okolí, ale ešte viac spojí Srbsko a Maďarsko. Na dokončenie výstavby posledného úseku cesty sa investovali asi 2 miliardy 8 miliónov dinárov. U 8 rok za radom obec Stará Pazova poskytuje finančné prostriedky na odborné vzdelávanie mladých nezamestnaných, ktorí majú ukončené vysokoškolské vzdelanie. 9 stážistov dnes v budove obce podpísalo zmluvy s budúcimi zamestnávateľmi a na toto angažovanie obec vyčlenila 5,5 milióna dinárov. Je to pre mladých výborná príležitosť, aby získali potrebnú prax a finančnú kompenzáciu za prácu v súkromnom sektore. Ide o program opatrenia, aby sa mladí vzdelaní ľudia zamestnali u nás a lokálna samospráva tu spolupracuje s Národnou službou zamestnávania. Včera večer sa v divadelnej sále konal vianočný večierok Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy, ktorý sa niesol v znamení Veľkého kresťanského sviatku. Zároveň bol prehľadom celoročnej práce ochotníkov, vystúpili tu dve detské tanečné skupiny, folklórny súbor Klasy, ženská spevácka skupina, solisti, orchester a zbor Tília. Ako hosť programu sa predstavil Pavel Ďuriš, hudobník, spevák a skladateľ z Kovačice. Rok 2019 bol veľmi úspešný pre všetky programové formy, lebo získali početné uznania a ceny na najvyšších úrovniach súťaží, ale mali aj dosť vystúpení doma i v zahraničí. Vianočný večírok bol jedným z príspevkov v ústrety veľkému jubileu 2,5 storočia Slovákov v Starej Pazove, ktoré bude početnými podujatiami oslávené budúci rok. Pred blížiacimi sa novoročnými sviatkami príslušníci polície upozorňujú občanov na posilnené hliadky, ktoré budú najmä v priestoroch námestí, reštaurácií a krčiem. Vyzývajú občanov, aby nekupovali pyrotechnickú zábavu od neoprávnených osôb mimo legálnych predajných miest. Pripomínajú, že podľa zákona o používaní explozívnych materiálov je výslovne zakázané používať pyrotechniku v zatvorenom priestore, na verejných priestoroch, kde sa zhromažďuje veľa ľudí, a nesmie sa predávať osobám mladším ako 18 rokov. Trénerka ženského basketbalového klubu v Starej Pazove Renata Muževičová bola vyhlásená za jednu z najlepších športových trénerov Vojvodiny v organizácii Basketbalového zväzu Vojvodiny v Novom Sade, ktorý bral do úvahy výsledky počas celého roka 2019. Vyhlasovali sa tu aj najlepší hráči a hráčky tohto roka. Cez víkend očakávame ochladenie, v sobotu teploty od 1 do 4 stupne, bude oblačné počasie a meteorológovia do obeda nevylučujú ani slabé sneženie. Mierny vietor pocítime zo severu. V nedeľu nad ránom klesne teplota na minus 2 a počas dňa sa vyšplhá len na 3 celziové stupne. Bude polooblačno s jasnejšou oblohou v popoludnejších hodinách. Vietor rovnako ako v sobotu zo severu, ale bude o niečo silnejší. Ešte budeme gratulovať, dnes má meniny Ján, v sobotu Silvia a v nedeľu Jonatán. Blahoželáme všetkým oslávencom. Na záver všetkým želáme príjemný víkend, po ktorom sa opäť prihlásime.